Pýtam sa vás, ženích Jozef Obertáš, či sú vám známe práva a povinnosti vyplývajúce zo zväzku manželského, či si chcete dobrovoľne vziať za zákonitú manželku tú prítomnú nevestu Miroslavu Kráľovičovú. Áno. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta Miroslava Kráľovičová, či sú vám známe práva a povinnosti vyplývajúce zo zväzku manželského a či si chcete dobrovoľne vziať za zákonitého manžela tu prítomného ženícha Jozefa Obertáša. Áno. Ďakujem. Obostranným prejavom svojej vôle ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, a preto vyhlasujem vaše manželstvo za platne uzavreté. Prosím, aby ste si vymenili sľubné prstenie, ktoré majú byť nielen milou spomienkou na dnešný deň, ale kedykoľvek sa na ne pozriete, majú vám slúžiť ako symbol vzájomnej úcty a vernosti